senzis, mensus, legos, decede. Aparosti, jokies, desu, din finala du asmi. Vážení priatelia, teraz by som sa veľmi rád poďakoval ako vám a najmä divákom od televízorov, že nám poslali milióny listov, prišli samé kladné teda, ale jasne, že stalo sa aj to, že prišli aj záporné, konkrétne jeden. Áno, jeden novinár sa nám dokonca udusil pri čaji s čipsami. Verím, že si teraz naladí takú dobrú nejakú západnú stanicu s nejakým dobrým krvákom, ale čitateľa jeho denníka a verím, že väčšia časť Slovenska je teraz s nami pri obrazovkách, však pravda. Pozdravujeme manželov Jelšovských z Trenčína, pani Margitu Gálovu, ktorá keď nás počula, zabudla zomrieť. Venujeme len tak ďalej. A kolektívom z polikliniky Trnava, školská jedáleň z Ďubierskej ulice v Banskej Bystrici. A potom dostali sme tu 8 miliónov podpisov a ďalších 20, čiže môžeme vypísať referendum. Čiže veľa najkrajších listov. Áno. No a ja verím, že budete písať, že budete dávať ďalšie podnety písomné, že nám budete aj telefonovať, že budete robiť to, či máme hrať lepšie, či máme pozývať lepších hostí, horších hostí. Proste všetky vaše podnety, myšlienky dobré. Všetko to, čo sa má v tejto stodole objaviť dobre a čo nie. A naše vydavateľstvo vám ešte praje, aby ste si kupovali a najmä teda vám venujeme 17. album, bude sa to myslím volať, že Hej gule gule, alebo tak nejako. A teraz vám venujeme jednu nádhernú pieseň Hej Jano a O Dulalajne. Išiel Jano do hospody kravu predávať. Ďakujem.
Ďakujeme veľmi pekne, aby som vám chcel predstaviť mojich, teda najmilších hostí. Je to moja fenka Fifi, ktorá už témer zdochla od strachu, a pes Jožko. Jožko, sem poď, hej! Jožko, poď sem! On sa tam zakliesnil. Jožko, sem poď, poď. No, to je Jožko, to je Fifinka. No, a teraz vám chcem povedať o Jožkovi. Minule si ho vypožičali na nakrytie. To znamená, že chceli ho spáriť s určitým, teda s určitou ženou, teda ako fenkou. Jožko tam bol 2 týždne a potom prišla správa, akorát, že jej odrizol ucho a fajron. Čiže nič z neho nebolo, on je po pánovi. Jožko. Zaviedol som ich sem preto, lebo žijeme v jednej domácnosti už vlastne roky a oni poznajú moju náturu a preto strašne sa sem chabrali, hoci teraz už sú z toho takí dezorientovaní. Sú tu a preto verím, že táto story sa vám páčila, ale pokiaľ sa vám nepáčila, tak ja odchádzam. Čau, Palko. Počúvaj, Dušanko, neodchádzaj, čo si tu bez teba počneme? Rob si, čo chceš. Nehnevaj sa. Nehnevaj sa, to tak čau. Nemysleli. No už, čo sa dá robiť, vážni priateľa, keď duša nám odišiel, tak budeme musieť zahrať jednu našu takú novú pesničku z nášho nového albumu 17. Je to Evita Magdonová. No. Vážení a milí, sešli. Teraz by som chcel vás upozorniť, že aby ste si uvedomili vlastne, že čo taký chudáčisko muzikant musí vykonať, aby vlastne sa predal. Pozrite na tento výtvor. Pomaly sa začínam cítiť normálne v ženskej koži.
Ale to je jedno vlastne, ja by som chcel povedať, že musíme byť už vlastne aj takí trochu herci s takým trošku malým H, ale sú herci s veľkým H, sú to kiloherci, normálne veľký, teda doslova legendy. Napríklad taká Nitra, divadlo Andreja Bagara, a tam žije a žila jedna krásna legenda. Je to bavič, zabávač, herec, morák, je to Jožko Doci. Jožko Doci, kde si? Tu. Je tu, nádhera. Môžem na chvíľku, sem dolu. Od svitania až do noci, senzu zdraví Jožko Doci. Poďme na to. Dušan, ale ty ozaj vyzeráš ako sex bomba. No tak ja som na tom aj pracoval. Vieš, ako sa hovorí, po záhorácky milovať? Nevieš, čo? Milovať. Nie. I love you, I love you. Dobre. Ja teraz trošku Jožka vyspovedám. Nepozerajte mi pocukň. Jožko je jeden z našich naozaj skalných a ja by som sa ho chcel opýtať, prečo je to tak? No tak ja mám rád tento druh zábavy, jednoducho povedané ľudovej. Pretože humor, ktorý vkladáte do vašich pesničiek, vnáša do duše človeka... A vnášajú tu. ...dobrú náladu. Čo tu horelo? Hasiči spozornili. No, ale povedal by som takto, že inak je to tak, že ja som sa s vašimi pesničkami zoznámil v Nitrianskom N rádiu, kde moderujem reláciu Diskotéka pre pamätníkov a tam tie, tam vaši poslucháči teda žiadajú melódie v podaní skupiny Senzus. Ďakujeme pekne. Zatiaľ ešte teraz. Už keď spoveď, tak spoveď. Nútia ťa občas spievať? Tak spievam, hej. Spievam. Máme taký muzikál. Povedz o tom vtákovi, ako si spieval o tom. Mrzikál. Máme taký pachu, tam spievam, ale ja už odtedy pred obecenstvom nespievam. Pretože ja ozaj som spieval na jednej polovníckej zábave. A tam som spieval, ľudová hudba tam bola, spieval som, keby som bol vtáčkom. Ale tak falošne to, letel by som zdal. Falošne som to skrátka zaspieval tak, že polovník jeden, čo sedel tak za stolom, stál a varí, Antioša tvojo, keby ja tu mal gulovnicu, tak už nelietaš. Odtedy konček môj, odtedy nedali nič. Odtedy nespieval. A teraz ešte tak ku koncu vlastne taký dobrý vtip nejaký. Viem, že tak, existujú tuto. Už ak sme na záhori, tak ja tiež pochádzam z toho záhora, ne? No vieš, že prečo sú záhoráci tlstí a malí? Lebo voľa, kedy neboli inkubátory, tak ich dávali do demižónov. Ale myslím, že sú tu ešte ďalšie. On zatajuje. To je zatajovač. Závorák príde podnapitý domov a žena sa ma pýta, kde si sa tak nacengal zas? Mamička moja, oslavovali sme pápežové meniny. Žena pozrie do kalendára a hovorí, však není ani Jana, ani Pavla, ale je druhého. No. Ale ešte jeden. Ešte jeden. Záhoráčka predáva sliepku na trhu. Majú tak záhorák, starý dedo, obzerá si ju, príde, omatávajú a hovorí tej záhoráčke, babena, na koľko znese? Babena kúka.
liter červeného a potom už grcá. Dobre, teraz ešte ja zakontrujem, teda skúsim Jožkovi zakontrujem. Môžem sa postaviť na toto? Lebo je to, toto je vážne už. A toto je ozajstné víno. Áno, na Záhori, si sedia v parku takí detkovci, teda už normálne požehnaný vek, 80, 90, 100. A zrazu prešla pred nimi nejaká taká teda kus, normálne Slovák by povedal, že samica, vyvinutá. A už tí detkovci došli na takú vážnu debatu, že v týchto rokoch, že ako ešte teda doma... Áno, že ako teda môžu. A už ten Benjamín, ten Soploš, ten 80-ročný, hovorí, počúvajte, ja už moc nemôžem. Nemôžem moc. Ja už len teraz tak... trikrát za 3 mesiace. Teda vlastne to je dvakrát za 2 mesiace, raz za mesiac. Není to moc? Hlíň! Rád, no. Nejak ty narkomani teraz zašeli, čo? Ty mladí, len 7 sekúnd pod branu. Ja môžem aj 9 sekúnd. 90 ročný. Ha, počúvaj! Ja už si nie taký kanec, jak môj prasranec. Ja už len raz za 10 roku. Za 10. Je to smutné, ja sem nikdy moc nemohel, ale teraz jak nemôžem. Raz za 10. Teda to... poradno teda minule zestarušili aké svinstva. Normálne hrali sme sa na taký fúrik a ona z hlavu vybila celé susedovi garáž a aj umrela. A odtedy sem vdovec. Nastupuje storočný. Chlapci, vy takýto... Soploši, čo potrebujú klerasil na nos. Vy máte takéto potrečné problémy? Ja! V mojich 100 rokoch! Ja môžem, kedy chcem! Ale ja nechcem. Ďakujeme pekne, ja ešte sa vrátim, až Jožko dopije. Už keď nespieva, respektíve len o tom vtákovi, čo si zaspievala guľovnica, tak teraz tak zarecitovať niečo také excelentné. Buď náš text, aha, alebo... Mám tu váš text, hej. Všetko má. Bože môj, mám. Ja tu zatiaľ si. Na zdravie. Takže mám zarecitovať... Áno, áno, áno. Zarecitovať a ja zatiaľ zmiznem. Zatiaľ do počutia. Tak som dostal textu na keď šoféry naštartujú. Keď šoféry naštartujú, juchajda naštartujú. Švárne dievča pomilujú. SK Tragač, Škoda Populár. Švárny dievča je náš ideál. Toto viem už aj zaspievať. Slíbovica, Ruma Borovica, pohodný baterí. Popular, žádný dílčák je náš ideál, slibovica.
malo sivé, nohy malo krivé, zuba ani jedného. Zarecitujem vám teraz baladu o mŕtvej base. Chcem ja spievať v tejto chase baladu o mŕtvej base. Žila si raz jedna basa, potried na ňu priamo krása. Plné boky, štíhly krk, čo tu vravím, nie je frk. Keď ju chytil za C strunu, hneď spustila dzunu, dzunu. Za to jednu vášeň mala, za tu by priam život dala. Vtedy sa jej kalil zrak, keď ju preťahoval zlák. Pravievala, veru tak, nie je nadporiadný slák. Slák sa činí, basa zúni, len mi popreťahuj strúny. Poďme, poďme, kým som mladá, vieš, že to mám strašne rada. Chudovačík, úbohý sláčik, jak prestrelený vtáčik. Prosím basu potichu, dopraj, že mi oddych už nevládze, nemám masti, cítim sa jak nahý v chrasti. Čak basa len dzunu, dzunu, nedopraje kalafúnu. Sláčik. Sláčik slabol ako mucha, jedného dňa pustil ducha. Už vo zvoní umieračik, zlomený a mŕtvý sláčik. Basa žiali, basa plače, hruď do Dunaja skáče, ešte povie amen, na krku viaže kameň a hneď do vody z mosta hodí sa tá basa sprostá. Prečo sprostá, to je jasné. Mohla žiť so zlákom krásne. Treba cit, treba mať mieru, nemyslieť len na svoju rozkoš. Z toho jedno poučenie plynie, kto sa nešetrí, nutne zhynie. Basi, šetrite si sláky, lebo zhynú a vy taky. Fantastická, wonderful pieseň. A rozpráva o tom, jak veľmi škoda cigarety zdravu. Nefajčite, prosím, nikdy. Tuto pieseň zahrá najlepšia skupina Mezus and Sendus. Pieseň sa volá Don't Smoke and Drive. Laduja a kamery, tuto pieseň ľudí. Cigarette, cigarette, špaky, šupky, tabaky, cigarette.
Vážení, sešli, myslím si, že naozaj už týchto sprostých ksichtov máte tak akurát. Tak verím, že teraz príde taká nová, malá zmena, taká injekcia. Sú to na rozdiel od nás väčší fešáci, je ich dvakrát toľko vlastne, je ich 6, majú 5 zlatých platní, 9 nosičov, milióny kšeftov za každý veru, to vám ani nebudem hovoriť. Tisíce faniniek a ešte viacej fanúšikov ako chlapov. Je to vlastne v jednom mene a je to skupina Profil. Prešli sme svetom, sami poznali, čo matky nám vždy povedali, že všade dobre, doma najlepšie, a preto voláme. Krásna je naša rodná, veľmi, veľmi vzácna. Krásna je naša rodná zem. Milé dámy, milí páni,
Milí televizní diváci, príjemný dobrý večer vám želá hudobná skupina Profil Stopolčan. A poslednú pesničku nášho vstupu hráme v rytme polky a to je Javorinka Košatá. Samozrejme pozývame aj ostatných na parket. Je váš. Keď sme už dostali minule naozaj toľko listov, naozaj tu bolo veľa listov všelijakých a dokonca písali nám z Hágu, že veľmi málo hráme pre menšiny. Tak vlastne teraz je našou psou povinnosťou zahrať týmto menšinám a venujeme... To je hrúza. Venujeme im pieseň Rusku, Maďarsku a vlastne Rakúsku. Čiže kalchozný storaž a zase a patrle, mutrle, lustig sein. Я вдень мог видеть шерей стурбо, что мы, конечно, стали видны в самой стартной схватке республики. Так еще, спасибо. Колхозный сторож Иван Кузьмич защиту мира пробил москвич. Он тоже хотел мать Мерседес. Что случилось? Свинья был импотент, голову бьел, как дыня, на зуб инцидент. Теперь Иван на Словенску
si stará a ti, hoci ja. Elemir, kekete, vždy mi vraje, servus, povraj, aký máš, aký dlhý obron tam vyzeráš. A pekný škoredy, dokonca je úžasný, obek máš, jak kýval z repete, vždy mi vraje, servus, povraj, aký máš, aký dlhý obron tam vyzeráš. A pekný škoredy, dokonca je úžasný, ideme ďalej. Teraz by som vás chcel presvedčiť o mojich jazykových kvalitách. Und jetzt, meine Dame, meine Herren, ladies and gentlemen, to vám preložím, že už sme tu. A strašne by som vítal jedného vážneho hosta, je z Mníchova, za chvíľu je tu, je to pán Joži Halmo. Willkommen bei uns, Herr Joshi. Preložím, čo tu robí v Zohore. Guten Appetit, čiže dobrý večer. Grüß Gott, Herr Gott. Poznajú ma. Ja. Ich grüße Sie herzlich und bin ich froh, dass ich eingeladen bin heute bei Sensus. Und dass ich erste Mal in meiner Heimat einmal auftreten darf. Ja, Moment. Teraz naozaj špecifický preklad je to, máme kšeft v Mníchove. Veľmi dobrý kšeft v Mníchove. A čo s tým? Ja som otravný, ja ho ešte preruším, on je dezorientovaný teraz. Ja ho chcem ešte teda vážne predstaviť, aby ste si nemysleli, že tu ide o srandu. Joshi robil s veľkými kapelami a robí producenta pre vážne nemecké kapely a najmä doprevádzal Karla Gotta a Evu Pilarovú.
A teraz by som rád vedel, že keď je taký múdry a už teda prišiel z Nemecka, upozorňujem vás, že má Mercedes S-klasu, to je ten veľký, Bavoráka mu ukradli, tak som zvedavý, čo importuje na Slovensko a nech to sa z toho vysomári teda. No ja by som chcel najprv pozdraviť všetkých divákov. A poďakovať sa, že môžem tu vystúpiť. Ako vidím, Jožko Golonka, nazvaný v Nemecku Joši, ja som dostal po ňom meno, kde som vystupoval v televízii Garmisch Partenkirchen a pýtali sa ma, hovorí, odkiaľ pochádzate, hovorím, zo Slovenska, hovorím, my máme takisto Slováka Joši Golonka a odtedy ma nazvali Joši Halmo. No ja by som chcel ešte vedieť teda, ako je to s tým, čo budeš teraz. O tom sa vyjadri. No? Čul buď múdry. Čo si importoval sem, túto dozohru? Doteraz som bol ako export Slovenska v zahraničí a teraz prichádzam ako import z Bavorska. Zahrávam jednu bavorskú polku s názvom Habaštro. Preložím Dala mu na slame.
keď už sme pri tých... Keď už sme pri tých našich zahraničných hosťoch, tak teraz naozaj príde jeden najslavnejší hosť, naozaj je to zo západu, je to vlastne zo susedstva, je to super človek a obľúbený človek, teda najmä môj kapely a verím, že aj váš. Je to sám Jožka Černý. Servus. A ja skúsim zabrdnúť teda aj do ich slengu a ja sú hrozne rád, že je tu. Ja ešte víc. Ja vás chcú pozdraviť za Moravu, za tú nižší, nejnižší. No a vy ste si vybrali písničky trošku, ktoré znáte i pro televízi, takže ja bych si dovolil je takú jednu písničku, ktorú určite znáte, pretože sa dala vlastne na desku, ktorá mě, nebo na kompakt, ktorý mi práve dnes vyšiel, takže som nezapomněl ani na Slováku, takže máte tam taký jeden titul. Toč je zatím. Dovolte mi, abych představil mojho kolegu Karla Hegnera. Dobrý večer. Je to můj dlouhodobý pracovník, že? Už 9 let. Dlouhá léta, 9 roků spolu s Jožkou jezdíme. Tady ta písnička, to, co Jožka avizoval, tak je opravdu na nejčerstvější desce, kterou vydal. Vyšla v podstatě včera a ráno jsme to v Břeclavě na nádraží dneska vyzvedli, máte aby jsme první. Dnes to mohli první máte. Tady hrát, takže má premiéru zde přímo tady. Ale na černo. Ale... cymbalová muzika. Grácia.
Teď jste je strašně šokovali, protože takovej potlesk neměli ani na koncertě, jo, nikde. Takže takové uvítání a Hradiště je tady. Jožko, máš slovo. Když jsem šel z Hradišťa, požehnání. Potkal jsem děvčicu z nenadání. Potkala mě, neznala mě. Červené jablůčko dávala mě. Že jsem byl šohajem nerozumný. Vzal jsem si jablůčko z ručky její. Jak jsem šťadom děvčico nepovedu. Neber si synečku, co kdo dává. Z takových jablůček bolí hlava. Hlava všecko, co miloval, konec mývá. Že som to ja urobil, dopustil sa toľkých chýb.
Púšťaj ma, ty milá. Mňa už nikto nemá rád. Všetci ste ma opustili. Aj môj verný kamarád. Všetci ste ma opustili. Juchajda, teraz si tu tak pekne už stojíte v takej výbornej takej polohe, ale teraz vás musím upozorniť, že chcem vám predstaviť jedného človeka, na ktorého sme minule zabudli. A on je teda hrozne urazený, na toto si potrpí, on je z Vajnor a tam je to letisko a trošku mu v hlave tak haraši z toho. Je tam taký hrmot je tam trošku. Tak predstavujem teraz oficiálne to aj za minule, aj za teraz. Je to Stanko Vitáloš. Vitáloš sem! Prosil by som veľký potles. Vidíš, Stanko, bol si takto predstavený, všetci ťa poznajú, z Vajnor, žije s vlastnou mamou a teraz môžeš vypadnúť. Ďakujem. To som chcel a zatiaľ sa s vami lúčim. Do malace, šošovičku vláci. Zabudol si cepi doma, musel sa on vráci. Hey!
hlava. Vážení priatelia, teraz vám zahrajú populárni herci, speváci, samozrejme, že speváci. Budete počuť piesne od pána Hamela, Petra Spáleného a od Petra Maďa. Otcov oblek vie len vám, že ty, vreckové som dostal, kde ty, učiteľka tanca je môj sen. Pred ňou pod nohami strácam zem. Má ľahký krok a má štíhly deň. Smutné oči farby spíjali len. Opája ma vojnou Chanel pleť. Len pre nás po hudba musí znieť. To ste ešte nepotkali, si ten detí s Josefínou. Vy ještě neslyšeli, jak to s nima umí. Když jste s dětmi Josefína, ulice jen šumí. Učitelka Josefína vůbec nemá ustalý na s dětmi letí na provázku pro odpověď na otázku. Kam jsme došli, kdo to ví? Kdo pak z vás mi odpoví, kam pak zima slunce schová, budeme si pamatovat, že ulice nese jméno podle jabka, Jabloňová. Na spadu bez bobí, stále jsme si rádi, vyskočil na rybu, zobral trošku z lidu, na malý bez bobí, stále jsme si rádi. Poslať vlasko lebo, chcem od teba lego. Poslať vlasko poriadne, niečo z teba vypadne. Poslať vlasko lebo, chcem od teba lego. Poslať vlasko poriadne, niečo z teba vypadne. Avšak niečo z teba vypadne vlasko. Vážení priatelia, dovolte, aby som teraz privítal jednu najpopulárnejšiu skupinu, na ktorú sme už veľmi dlho čakali. Je to skupina z ďaleka, veľmi ďaleka. Kelly! Family nepríde. Kelly Family nepríde, ale príde jedna skupina, rodina, skupina... Prichádza Revy Family! Šmoukov je vždy viac a viac.
za k nám. Chystajú sa začať siať, aby bolo plno tam. V skríši stále z čoho brát. Thank you.
prajem vám príjemný dobrý večer. Je to ťažké byť belochom. No, dovolte mi mene SQ Music, aby som odozal klapsom platinové dosky. Gratulujeme. Ďakujeme. Ešte dneska bude zlatý klinec troja, možno teda zlatý, ale príde osobne Bonnie M, alebo teda možno nepríde, lebo sú drahí a majú index šefty, hrajú v Mysleniciach pri Pezinku dneska. Nemohli sa zúčastniť, preto my sme tu za chvíľku. Moment, posadať, dajte si a hneď sme tu. Tak si žijeme, šalala, spokojne si ležíme, šalala, na drogy máme, šalala, no tak to je život úžasný. Zlatý, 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 zlat
Vážení priatelia, teraz už tomto, teraz sa tešíme, nádhera, teraz vás chcem ešte oboznámiť s tým, že možno tento program, pokiaľ to nezatrhnú, sa budeme vidieť a bude to asi, teda určite, na 8%, bude to asi na strednom Slovensku a bude to, áno, bude to posledná júnová sobota. Bude to nedaleko Brezna, amfiteáter Stôsikovo, čiže Beňuša, amfiteáter Stôsikovo. Tak verím, že sa tam uvidíme my všetci a takisto, pokiaľ nemôžete, tak prostredníctvom obrazovky. Ďakujeme pekne a vidíme sa. Na ladu.